Ahojte milí priatelia, rozoberieme si práve produkt s názvom Gut Balance, po slovensky je to v preklade rovnováha čreva a ako vám aj samotný názov napovedá, tak tento produkt veľmi dobre pôsobí na naše črevo a konkrétne tým, že pomáha znižovať zápal v čreve a ak niekto trpí syndrómom prepúšťajúceho čreva, respektíve má oslabenú črevnú membránu, napríklad, že mu to vyšlo na našom skeneri, tak vtedy je tento produkt doslova ako ušitý na mieru pre toho človeka, hlavne kvôli jeho zloženiu. Ja vám ho teraz prečítam. Hlavnou zložkou v tomto produkte je Boswellia serrata, to je vlastne bylinka, po slovensky je to kadidlovník. No a táto bylinka má podobné protizápalové účinky ako ibuprofen, samozrejme bez vedľajších účinkov. No a okrem tejto bylinky obsahuje ďalších 5, takže je to zmes a je tam reishi, cordyceps, to sú mediciálne huby, potom je tam psyllium, to je vlastne prebiotikum, čiže je to potrava pre probiotika, potom je tam berberín a látka L-glutamín. No a všetky tieto látky v kombinácii, v synergii, v akej sú, tak majú ešte oveľa silnejší protizápalový účinok na naše črevo a dokáže podporovať zacelenie a zahojenie našej črevnej membrány. A veľmi dobre sa tento produkt kombinuje s produktom Gut Repair. Najprv by som doporučoval si črevo mechanicky prečistiť, čo robí Gut Repair, kremelina, a ako druhé následne by som išiel do tohto produktu, ktorý vám pomôže si to črevo lepšie zregenerovať a zahojiť. Takisto veľmi dobre je ho užívať aj po užívaní antibiotík, keďže antibiotika nám tú črevnú bariéru narušili. Takisto keď má človek nejaké alergie alebo kožné problémy, ono všetko to súvisí s našim črevom a tento produkt je na to veľmi, veľmi dobrý. Cena pre zákazníka je 36 eur.